sú normy záväzné, takže názor súdu je... Obvinený XY sa uznáva za vinného. Musím dodržiavať slovenské technické normy? A ty si čo myslíš? Tak som troška zmetený, lebo niekto tvrdí, že sú nezáväzné, niekto sa s nimi striktne riadí a dodržiava ich ustanovenia. Ako to je? No všetky tieto názory som počul aj ja. Zaujíma ťa aj názor súdu? Áno, zaujíma. Rozsudok v mene Slovenskej republiky rozhodol a potvrdzuje, že obvinený sa uznáva za vinného. Pri cúvaní zachytil zadnou časťou vozíka stojaceho X, pričom obvinený pri obsluhe vysokozdvižného vozíka porušil ustanovenia jednotlivých vyhlášok, citované, a STN 268800 a Slovenskú technickú normu 268811 a hoci nemal dobrý výhľad na jazdnú dráhu, nezabezpečil bezpečné otáčanie, cúvanie, teda inému z nedbanlivosti spôsobil ťažkú újmu na zdraví, čím spáchal prečin ublíženia na zdraví. Za to sa odsudzuje a tak ďalej. Keď sa na STN-ky odvoláva súd, tak ich rešpektujme aj my. Tak z tohto je to jasné. Ďakujem.